Marec je už niekoľko rokov titulovaný ako mesiac knihy. Tá je vo vývoji dieťaťa významným elementom a práve najmladší školáci rozšírili rady čitateľov mestskej knižnice. Prváci sa čitateľmi stali potom, ako si prešli aktom pasovania a prevzali si svoj prvý čitateľský preukaz. Ten ich teraz oprávňuje požičať si jednu zo 40 000 kníh, ktoré sú v knižnici Ľudovíta Štúra. Rád čítaš, máš rád knižočky? Výborne. No takže ty si ten správny človek na pasovanie. Pasujem ťa za rytiera kníh a za čitateľa tejto knižnice. Hlavným cieľom tejto pútavej akcie je priviesť deti ku knihám a čítaniu už od útleho veku. Po pasovaní sa deti zorientovali v knižnici a požičali si svoju prvú knižku. 17. marca sa čitateľmi Mestskej knižnice Ľudovíta Štúra stali žiaci základnej školy Školská. Postupne si rovnakým pasovaním prejdú aj ostatní prváci. Tento rok budeme pasovať 214 prvákov zo všetkých základných škôl v našom meste. Noví čitatelia pribudli aj na 4. základnej škole. Rovnako ako v mestskej, tak aj školskej knižnici sa pasovanie prvákov ujal kráľ. Gratulujem, že si sa stal čitateľom našej knižnice. Pasujem sa za nového čitateľa. Pre prvákov školy bolo okrem slávnostného pasovania pripravené aj divadelné predstavenie, odovzdávanie čitateľských preukazov či oboznámenie sa s priestormi knižnice. Na 4. základnej škole sa takto snažia priviesť žiakov ku knižke, a teda k čítaniu. Pre deti je knižnica otvorená v pondelok od 13. do 14. hodiny a počas veľkých prestávok. Žiaci si z nej môžu požičať niektorú z 3764 kníh.